V Mianských Jakubovánoch som sa pýtal miestneho vajdu, že čo si myslíte o tom, že deti tu užívajú toluen v tejto osade. A on mi povedal, že o mnoho horšie by bolo, keby fetovali. No reálne nás tam vítali Lukom a šípom. Takými podomácky vyrobenými. Že si dostal. No, akože mierili tam na nás a nejak sa snažila, to boli tak na piču šípy a luky, že nás to nemohlo ohroziť. Ale hneď sme museli tam dať 10 eur jednému typkovi. Počkaj, oni to myslia tak, že vám tým chcú ublížiť. Áno, že to je dar. My sme tam, kdeže? To bolo ako na stráži. Že normálne na vás namierili. Presne tak. Neverím mu ani kokot. Neverím mu ani. No. Ja môžem kľudne zavolať mojim kamarátom, s ktorými som tam bol. Maťo Klesnil a Patrik Fiala, bol som tam ako kameraman pred dlhými rokmi, lebo sme točili dokument o 7 najhorších osadách na Slovensku a toto mi naozaj utkvelo v pamäti. Ale nie je to najhoršia osada.